Ahojte, dnes si pripravíme ďalší zdravý recept v našej krásnej zostave Danielka a Veronička. Dnes to bude koláč, ale bude to slaný koláč. Takzvaný kiš. Jeho príprava bola pre nás naozajstná výzva, keďže sme ho chceli pripraviť v raw kvalite, ale podarilo sa a máme ho. Dneska vám to ukážeme. Príprava sa skladá z dvoch častí, ktoré si rozdelíme. Najprv urobíme korpus a potom plnku. Do korpusu budeme pridávať kešu oriešky, makadámiové oriešky, lanové semiačka, cesnak, sol, olej a vodu. Budeme používať Vitamix na suché prísady. Začneme najprv kešu orieškami, ktorých je zhruba jedna šálka je tých kešu orieškov, ktoré budeme potrebovať. Najprv si to rozmixujeme, aby sme mali takú dobrú konzistenciu na ten korpus a potom tam pridáme ostatné ingrediencie. Tak, poď na to. Super. Výborne. Krásne. Také trošku čiastočky tam kľudne môžu zostať, aby to nebolo úplne na múku. Teraz sme si pridali makadámiové oriešky, je to asi 1/4 šálky a 2 polievkové lyžice ľanových semiačok. Potom si tam pridáme strúščik cesnaku, ktorý pre... Môžem ťa poprosiť nožík? Áno, nech sa ti páči. Ktorý pre lepšie zapracovanie do toho korpusu si pretlačíme cez cesnakový lisovač. A dá vlastne celému korpusu aj takú dobrú cesnakovú chuť. A samozrejme podľa chuti, kto má rád viacej cesnakové, môže si dať viac, ale my sa ešte chceme dneska boskávať, takže my iba s jedným. Čo iba s jedným? Strukom. Dobre. Samozrejme ešte ochutíme troškou soli. To bude zhruba takú 1 polievkovú lyžicu. A ešte 2 čajové lyžičky, malé lyžičky oleja. Dobre? A tým, ako sme spomínali, že sú tie oriešky také masné, aby sa nám z toho neurobila taká veľká hrča, tak začneme tak pomaličky mixovať a potom to budeme postupne zrýchlovať. Púštej! Lyžičku. Páči sa, alebo ukáž, ja to skúsim. Hop. No krásne. Robíme vlastne množstvo na dva koláče, ktoré majú asi 20 cm formu. Takže polku korpusu, tejto formy na korpus si dáme pekne do misky. A druhú polku si prosím ja do mojej misky. Takže ďalej budeme tento korpus dávať sušiť do sušičky na 8 hodín. Napríklad to môžeme spraviť v noci, čiže večer si pripravíme korpus, dáme sušiť na noc a ráno pokračujeme s receptom. Budeme to sušiť na 42 stupňov, aby sme zachovali raw kvalitu. Tak, zapneme. Dobre. Tak a teraz 8 hodín máme voľno, môžeme ísť do prírody, Behať. Alebo do obchodu, kúpiť ďalšie suroviny. Alebo spať. Alebo si zatancujeme. Alebo na pivo, nie? My nechodíme na pivo. Niekam ideme proste, 8 hodín máme čas. Vrátili sme sa po 8 hodinách. A ideme si vybrať, ideme pozrieť, ako vyzerá náš korpus. Páči sa? Je to môj? Nie som si celkom istá, ale voní veľmi pekne. Krásne. Teraz môžeme pokračovať druhou časťou nášho receptu. A to je plnka. Plnku budeme robiť už v forme na mokré suroviny. Ingrediencie sú kešu oriešky, bazálka, špenát, cukina, jarná cibulka, sušené paradajky, miso, biele. A hríby, ktoré sme si predtým marinovali. Marinovali sme ich v polke citróna odšťaveného a soli. Takže nakrájame si cukinu na malé kúsky. K tej cukine si vlastne pridáme kešu oriešky, šálka a pol kešu orieškov. Dobre, myslím, že máme pekne krásne nakrájenú aj tú cukinku. Ešte tam potrebujeme 1/4 šálky tejto miso. Bielej. Ešte trošku. Ono to dodá takú príjemnú chuť. Myslím si, že ešte keď raz potlačíš poriadne. Super, dobre, asi tak. A ešte tam dodáme trošku vody, asi takú štvrť šálku. Štvrť šálku, zoberme si teda šálku.
Štvrť šálky po slovensku. Šálky. Šialok? Štvrť šialky. Aj tak je to pohár. Ale... A môžeme tam pridať ešte trošku soli. Dobre. Ideme na to. Z tohto spravíme takú pastu v podstate, takže to rozmixujeme úplne. Výborné. Výborné. Teraz máme rozmixovanú tzv. Mokrú zložku a do nej si musíme urobiť nakrájať si ďalšie ingrediencie. Ja si zoberiem bazálku. Ja môžem zatiaľ trošku nakrájať tento špenát. A ešte tu máme jarnú cibuľku. A ja zatiaľ pripravím, odvodním naše namočené sušené paradajky. Tak. To je akože... Dobre. Pridáme tam aj moju nasekanú bazálku, cibuľku a 2 polievkové lyžice olivového oleja. Môžeš tam kľudne ty dať už aj tie paradajky. Áno, pridáme paradajky, marinované šampióniky. Môžeme si ho odložiť, už ho potrebovať nebudeme. Požičiam si polku z tohto, čo sme si teraz vlastne pripravili, dáme do vedľajšej misky a polku zmixujeme s touto pastou, ktorú máme tuto už nachystanú. Dobre. Tak asi stačí, že? Dúfam, že toho budeme mať dosť. No, aj ja. Ale určite. Pomôžu. Takže šponku si dáme na korpus. Tu nezmixovanú časť si teda dáme na vrch. Bude nám to krásne všetko hrať farbami. Vyškrapkám ti tam trošku. Ďakujem. Ale krásne to voní už teraz. Tak, máme to pekne nachystané a šup s tým do sušičky. Hádajte na koľko. Zajtra o takomto čase sa tu opäť stretneme a bude koláč hotový. Čiže na 24 hodín zase 42 stupňov, aby ostala rov kvalita. Takže poďme na to. 42 stupne máme nastavený. Nastavíme si čas. 24. Super. A štart. Tak zajtra. Ahoj. Tak zajtra. Tak. A Prešlo 24 hodín. Inak sa mohla aj prezliecť, ako. Á, to ešte dobré. A čo ty? A ideme sa pozrieť, čo sa nám tu udialo. Ahoj. Tak. Naše dietko. A tak to vyzerá náš krásny kyš. Slaný koláč. Čo hovoríš? Hovorím, rozkrajaj. Čo túto hroznú úlohu som dostala ja? Lebo ty si hrozne šikovná. Niečím to musíme Počuješ ten zvuk? Á, tento je krásny. Nádherné. No a teraz, čo si tam dostám? Hotový kyš si môžeme ozdobiť, napríklad zemiačkami. Áno, šampiónikom. Trošku šampióniky, takto nakrajte. Keďže máme obdobie ešte tekvíc, tak tieto semiačka sa budú kamarátiť s tekvicovým olejom. Tak, a ešte bazálku. To môžeš dať tuto do toho krajíčku. No je to pekné, ale chýba nám tam niečo červené. Hodila by sa nám paradajka. Stačí. Dobre, ďakujeme. Teraz keby sa nám tak rozprskla. No. Pardon. Krásne. Ako svätý obrázok, ako by jeden povedal klasik. A môžeme sa pustiť do toho. Tak dobrú chuť. Dobrú chuť a na zdravie. Trvalo to síce 30 a viac hodín. Ale aké to bolo jednoduché. Tak. Jednoduché to bolo. Len si to treba trošku pripraviť.
Tento, nič lomal, tento sa nám podaril najlepšie na svete.